Христу! Маю велику честь офіційно отворити 15-й світовий конгрес русинів. І з того моменту наш конгрес офіційно є отворений. Гратулую і дякую газдам і гостям, всім, хто тут прийшов до нас. Čestovaný pane predsedo doktor Ľavenec, čestované delegáty i delegátko, čestované hosti 15. Svitovo kongresu Rusenív. Dozvolte mi celú vám tou puťou prehovoriť i poďakovať sa pánovi Medvíďovi, členovi môjho poradného komitetu pro menšina, za jeho ochotu tlmačiť moje pozdravlenia, keďže nemôžu byť dnes na striči 15. Svitovo kongresu Rusenív v Ľubovňanských kúpeľach s vami. To Tríksovi na Slovákii prepomenáme 30. ročnicu najvýznačnejšej deji našej novodoboj histórii, Baršanovú revolúciu. Rok 1989 značil pro Slovákiu, pro jej graždanie i graždanke šancu žiti slobodno v zhode s vlastným političným i religijným presvedčením. No pro Rusenív i Rusenko, ktoré boli význačnou časťou našich demokratizačných zmien, mal rok 1989 i ďalšej nesmírno vážny rozmier. Po 10 letách nepriznávania pre nic možnosť konečno svobodno deklarovať prináležnosť k rusenskej národnostnej menšiny. Vyznania rusenskej menšiny i menšinových práv berú za ďalší jednoznačný rozmier rozširovania slobody i demokracii na Slovákii za ostatní 3 dekády. Je vďačná osobám, občanským združeniam, kultúrnym i osvetným inštitúciám, ktoré presiačajú veľčeznú energiu i námahu vo zroženiu i rozvedku rusenskej kultúry i jazyka. Tak samo i tým državným i samosprávnym inštitúciám, ktoré pomohli vytvoriť prostor pro rozvedok rusenskej národnostnej menšiny. Ich spoločná robota podporuje rozširovanie svobod nielen pro Rusenív. Jej starostlivosťou o našu spoločnú kultúrnu dedoviznu, ktorá je rozmanitá i zbohačuje nás všetkých. Vierujú, že doviedna i zodpovednými državnými inštitúciami i ja dám vklad do toho, že po konštitučných i medzinárodnoprávnych garancií národnostných práv vyšli dokladnejšie premenili sa z deklarácií do každodennej reálnosti. Takou reálnosťou je pro mene napríklad i to, pokiaľ deti z menšin budú hodné na hodinách histórii vyznatí i o histórii svojich predkov. I ich históriu budú znatí deti z majority, bo je časťou našej spoločnej histórii. Netreba zabúvať ani na materiálnu i sociálnu stránku dôstojnosti človeka. V dôsledku regionálnych nerovností súd Molodé Rusena i Rusenka z východoslováckého okresu premúšané preseliaty sa za robotu do inších regiónov Slovákii ako i do zahraničia. To problém ekonomičný, ktorý má negatívne efekty na jakost života v tých oblastiach, no v prípade Rusenív i národnostný problém. Premúšený odchod mladých oslabuje zviazky, čez ktoré komunita utremuje svoju kultúrnu i jazykovú dedoviznu. Už počas mojej kampanie hovorila, že chcú byť prezidentkou všetkých ľudí, nielen Slováky i Slovášok, ale i ľudí, ktorí čujúce byť členami národnostných či inších etničných menšin, i medzi ktoré naležať i Rusena a Rusenko. Za to im zasnovala novú tradíciu, expertný poradný komitet, ktorého členami sú i direktorka Inštitútu rusenského jazyka i kultúry Priašivskej univerzity v Priašovi, pani docentka Anna Plišková, i hovorca okrúhleho stola Rusenív v Slovákii, pán magister Petro Medvíď. Z nema budú regulárno stričati sa, slúchati ich pohľady, že by im rozumela situácii, potrebám i problémám, ktoré majú Rusena i Rusenko na Slovákii. Jednočasno budú stričati sa i s relevantnými predstaviteľami publičných vlastí i interesovati sa o konkrétne riešenia národnostných i sociálnych problémov. U publičným životí chcú byť tak samoholosom, ktoré pomôže zdolávať i rôzne propasti, ktoré v našej spoločnosti ako problúbili sa neraz medzi majoritou i minoritami. Propasti, ktoré vyrosli z predsudkov, nepoznania si zo zneužívania menšin v političnom zmáhaniu. Pro mene je osnovou prepomínať to, že sme všetky časťou ľudskej rodiny i že inší pohľad môže vyraziť i bez toho, že by sme siahali na dôstojnosť i slobodu inších. Ja to budú vse pripomínať i hľadať riešenia, ktoré rešpektujú rozmanitosť i vytremujú spoluprácu. Žeču vám produktívne i úspešné zasedania. Ďakujem vám, ďakujem šumni.